No tragické zistenie bolo, že naši japonskí zachránci nás chceli skôr mŕtvych než živých. Zajatie bola agónia. Každý deň v zajateckom tábore bol zmesou strachu, neistoty a bolesti. Boli chvíle, keď som si myslel, že stratím rozum. Boli okamihy, keď som cítil, ako ma prenikavé oči strážcov sledujú, čakajúc na ten správny moment, kedy ma zlomiť. Ponižovali ma fyzicky aj psychicky a každý deň som bojoval s otázkou: zomriem tu? Napriek tej krutej realite som v sebe našiel rezervy sily, ktoré som si nikdy nemyslel, že mám. Spoliehal som sa na spomienky na rodinu, na svoje detstvo v New Yorku a na svoje atletické úspechy, aby som si zachoval dôstojnosť a nádej. Ozývali sa zvesti o približujúcom sa konci vojny, no mne to prišlo, že tá vojna nikdy neskončí až do dňa, keď som začul zvuky bombardérov a krik spojencov. Až vtedy som tomu uveril. Bol som oslobodený. Po vojne som sa vrátil domov, ale zážitky z vojny a zajateckého tábora ma stále prenasledovali.